svet, ktorý zrodil mužov z ocele. Vyhráža sa môjmu ľudu otroctvom a smrťou. To je šialenstvo. Toto je Sparta! Národ, ktorý nenašiel premožiteľa. Vymažem tvoje meno z pamäti histórie aj Spartanov. Čaká súboj so smrťou. Spartania sa nikdy nevzdajú. Tu s nimi budeme bojovať. A tu nájdu svoju smrť. Naplnia svoj osud, aby história spoznala bez milosti svojich hrdinov. 300 v nedeľu o 20:15 na Dajto.